Vykosťujeme si zajčiky na šunku. Mesíčko nakrájame, vykostené, ja som ja vykostila a dáme vodu. To je čistá voda? Voda, soľ a cukor? mletý cukor, trošku. Voda, soľ a mletý cukor. Premiešať pekne. Treba to tam utlačiť, aby tam neboli vzduchové bublinky, že? Vzduch, aby tam nebol, až to nesype, keď sa bude krajať. Na zalety. tanierik, potom táto korina. Teraz sa stlačí tento. Vrtuľka. A do drážek, že?
takto 2 dní v chlade. No. A ide do V chladničky. sobotu sa to bude variť. Tak, ide si mám variť šunka. Pekný do spola. Nie. Tak centimetr zhruba pod ten otvor, aby tá voda nepresiahla. No, dáme tu, a keď bude 80, tak 2,5 hoďky do 80. Do 80 stupňov, nesmie sa viac. Ani menej. A viete, táto nádoba, ako sa to povie, Šunková. ten šunkovár má 40 rokov. Presne. A teraz sme zistili, že už len 19 odoberoteľov chyba. Takže sa tešíme, že už sa blížime ku koncu súťaže. No, už sa váriť bude len naša šunička. A keď sa ochladí, tak potom vám zase natočíme, ako bude vyzerať, ako ju nakrájame. Ahojte! Tak sme si šunku uvarili, keď som pári z toho, no uvarili. Vlastne to je suvidovanie, keď to je na tých 80 stupňov, že? A necháme ju vychladnúť, dáme ju do špajsky. Nech sa vychladí. Tak takto krásne vyzerá naša šunka z králika. Krásne vonia.